Ahojte. Ahojte, vítame vás pri novom Goovie videu. Teraz si ideme užiť druhý deň s Vevou. Veva zase pôjde preč, takže všetci sme smutní. Ale možno nie na veky. No určite nie na veky. Sťahujeme ju do Prahy a robíme ju vegánkou. Takže ideme si teraz ešte s jednou Vevinou kamarátkou sadnúť niekam, napríklad do Momentu, to sa ešte skonzultuje a uvidíte nejaké vegánske mňamky a nejaké naše trebárs nákupy alebo prechádzky. Možno pražské pamiatky. Až tak, to som nevedela ani. Ešte niečo vymyslíme, tak sa nechajte prekvapiť. No. Tak my ideme, už sme na Florencii, ideme po Vevinu kamošku a pak ideme do Momentu, už je rozhodnuté. Prišli sme z Momentu, dali sme si skvelé raňajky a skvelé dortíky, ako ti chutili, Veva? Ježiš, no ja som úplne presladená, ale budem Sa presladili a teraz ideme trošku ukázať Veve Prahu na Karlov most. A by the way, toto je moja veľmi dobrá kamarátka ešte z Liverpoolu. To sú Angličanky, tu to normálne so mnou. Tak poďte sa mi pozrieť na Karlov most. Už sme na Florencii, vyprevadili sme kamarátku Vevi a dúfam, že už aj moju kamarátku. Bolo to fakt super. Povieš nám niečo, Veva? Ona je taký blázon. A Veva tu má jablčko, aha. Už som prepracovala k jablku. Fakt je tam jablko? Ty brďa, ale to bolo nemožné. Zlomila všetky zuby. Ešte mám. Ešte... Tak ja. Tak chceš nám niečo povedať? Ja vôbec neviem, čo mám povedať, pretože ja som úplne nadšená z toho, že som tu mohla byť. Že sme videli Toma Odela. Jeho hlavu aspoň. Veva má trošku problém, že je trošku menšieho vzrastu, takže... No, konkrétne má 153 cm. Takže všetci vysokí ľudia jej tam neurobili veľmi radosť pred ňou. Keby som mala o 4 menej, tak nemôžem sedieť vpredu v aute. To som nevedela. To je zaujímavé. To sa zapíšte. Tak každopádne my sa ideme asi niekam zohriať, niekam si dáme nejaký čajík. A potom ešte uvidíte, ako Vevu srdcervúcu vyprevadím na autobus a ja potom ešte pôjdem dneska do jednej reštaurácie s Honzíkovou rodinou. No, Veva nič nevie zase. A to si mi nepovedala. Tak sa majte zatiaľ, alebo nemajte sa. Vidíme sa za chvíľku. Už sme tu s Vevou zase na Florencii, teraz kde naša
cesta dvojdenná skvelého víkendu začala a už aj končí. Bohužiaľ, ale nie je to posledná cesta. Určite to nie je posledná cesta, Beba sa k nám sťahuje. Ešte o tom neviete, ani ona o tom úplne nie je. Ešte o tom nevie ani môj šéf. Nikto o tom nevie, ale ja o tom viem. A už viete aj vy. A bude to super. S Bebou máme veľké plány. Road tripové. Road tripové. Toto je jazykolom. Čistý jazykolom. Presne. A budeme si proste užívať s mojou najlepšou kamarátkou z detstva a najlepšou kamarátkou forever. Takže, Beba, či nám ešte povieš, ako zhodnotíš tento víkend? Teraz sme s Marinkou mali počas môjho hamburgeru, ktorý bol vegetariánsky. Taká vegánsky. To som vám nenatočila, ale boli sme v Mostnej kavke, to ste videli, ale Vevin burger som nestihla natočiť, pretože ho stihla zjesť skôr. Nie, proste. Mala ten... Neovládla som Jo, sa, to už mala ten burger zo sojovej zmesi z Mostnej kavky, čo ste videli v prvom dieli našej burger série. Takže ak chcete vidieť, aký burger mala, tak mrknite na burger sériu. No. A počas toho, ako sme tam sedeli, tak sme mali taký hlbavý rozhovor. A to bolo také spontánne, takže mi sa teraz ťažko tak hovorí niečo zo srdca, ale bol to úžasný zážitok. Pravíme, že proste hlavne, teda to bolo o tom koncerte, okrem toho, že sme sa s Marinkou zase videli, čo je úžasné a zase sa uvidíme, ale ten koncert proste to bola číra energia. Proste ťažko sa to opisuje, to treba asi zažiť. Chytilo nás to obe fakt za srdce a ja sa zase zopakujem, že zase mám proste vieru v dobro, vieru proste v krásu a všetko. A ešte všetko je to spojené s tým, že to bolo s Bebou, že to bolo proste po hrozne dlhej dobe, čo sme sa videli a ešte s takým očakávaním do budúcnosti, že sa takéto veci budú opakovať a Bebu bude mať bližšie pri sebe. No, aha, nám takéto veci budú v pravidelnom intervale. Jo. A uvidíte možno vo vlogu. Ukončila by som túto časť a my sa presunieme, teda my. Ja sa presuniem, Beba sa presunie do Bratislavy a ja sa presuniem teraz do Incruenty, kde budem s Honzíkom a s jeho rodinou na takej super večeri, takže obe do večery. Takže ja idem ešte užívať a Beba sa s vami lúči. Tak ahojte, zatiaľ. Sme sa s Bebou rozdelili a ja som teraz v ulici Šrobárova, kde sa nachádza skvelá vegánska reštaurácia Incruenty. Už sa tam teším, už som za chvíľku tam a uvidíte, čo dobrého si dáme aj s Honzíkovou rodinou a s Honzíkom a podobne. A chcela som vám len povedať, že ak ste tam ešte nikdy neboli, určite zajdite. Je to tam fakt skvelé, nádherné prostredie a úžasne chutné jedlo, takže všetkými 10 odporúčam. A poďte aspoň teraz zatiaľ so mnou namrknúť, ako to tam vyzerá, kým tam prídete osobne. My sme už doma, mali sme skvelú večeru v Incruenty. Ja som mala konkrétne paštiku, domácu paštiku, teda inkruentiácku, ako predliedlo a potom som mala... To musíte vidieť. A Vivinku. Vivis? Takže, aby som to dokončila, domácu paštiku, ako druhé som mala linguine. Myslím sa, že sa to číta linguine s nejakou skvelou sírovou omáčkou. Hanzik ma tu zlobí. Teraz sa idem trochu vrhnúť na strihanie videjka pre vás a potom
potom si konečne dúfam, že pospím trošku, pretože tento víkend a celý týždeň bol náročný s tými vstávačkami, takže toto je môj plán. Určite mi napíšte, ako sa máte, ako ste sa mali a aké máte plány na najbližšie dni. A užívajte si krásne dni a majte sa krásne. Ahoj.